Tieto fotografie sú súčasťou väčšieho súboru fotografií na tému Tvár protestu, ktoré sa zameriavajú teda na emócie ľudí, rôzne situácie, ktoré sa vyskytujú na protivládnych protestoch. A práve tá emócia kolektívneho odporu, ktorú má každý jeden protest úplne unikátnu. Tieto konkrétne fotografie som spravil všetky za rok 2025. Tá vlastne vedúca fotografia je z protestu z 17. novembra posledného roku. Nestojím teda na jednom mieste, ale snažím sa prejsť úplne celým protestom, kam sa len dá. Kdekoľvek ma zaujíma nejaký motív, tak sa tam snažím dostať a že sa len preplietam pomedzi ľudí a občas im vstúpim na nohu, za to sa ospravedlňujem a nachádzam tie situácie. Keď som sa stal kurátorom Imricha Kutíka, tak som sa zameral, pozrel som si jeho fotografie z protestov a cítil som tam presne to, prečo som ja pred rokmi fotil gorilu. To odhodlanie tých ľudí a vlastne taký pohľad na celú spoločnosť, na to, čo vlastne sa deje v štáte a Imrich vlastne vystihol presne to, že išiel za konkrétnymi tvárami, za konkrétnymi ľuďmi, nebal sa v tom dave pretlačiť niektorým ľuďom a zachytiť presne to, čo tí ľudia v tom momente cítili. A toto cítim presne tú blízkosť a tú odvahu ísť až k tomu koreňu, proste k tej podstate veci a zachytiť to úplne zblízka. Také najviac signifikantné fotografie sú práve s deťmi, keďže vedia do toho dať tú pravú emóciu. To veľakrát tomu ani podľa mňa nechápu, čo sa v podstate deje, keď sú ešte malé, ale o to úprimnejšie vystupujú vlastne na tých fotografiách.